Ivan Matušík sa narodil 12. júla 1930 v Bratislave. Patril medzi najvýraznejších predstaviteľov neskorej moderny na Slovensku a zaslúžil sa o formovanie modernej slovenskej architektúry. Študoval na Fakulte architektúry Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave. Spočiatku pôsobil v ateliéri profesora Svetlíka a do roku 1961 ako vedúci projektant v stavoprojekte v Bratislave. Prvou matušíkovou stavbou, ktorá mala výrazný ohlas, bolo obchodné stredisko Slimák v Bratislave. Dvojpodlažná stavba mala pôvodne tvar výseče medzikružia s kruhovým átriom. Pôdory si svedčia o dôkladnej premyslenosti a čistote dispozície v kruhovom koncepte, ktorá desaťročie dobre fungovala. V jeho tvorbe nasledovali priory v Martine, Nitre, Žiline a v Leviciach, ktoré završil najvýznamnejšou stavbou s priorou, priorom v Bratislave a hotelom Kiev. Tieto budovy svojou architektúrou priamo odrážajú obdobie socializmu, no zároveň ukazujú Matušíkovú schopnosť prekračovať vtedajšie konvenčné hranice a tvoriť architektúru, ktorá je nadčasová. Rehabilitačný ústav Baník, určený na liečenie baníkov z blízkej prievidze a okolia, je jedno z jeho vrcholných diel, na ktorom sa prejavilo architektovo zameranie na integráciu koncepčnej a tvarovej jasnosti s geometrickou ornamentálnosťou. Keď stará bratislavská mestská tržnica stratila po vojne svoju pôvodnú funkciu, rozhodlo sa mesto postaviť tržnicu novú. Matušík navrhol na okraji centra mesta objekt ako kontajner v duchu strojovej estetiky, tvorený mohutným železobetónovým skeletom. V 21. storočí sa zameral na projekty rodinných domov. Najvýznamnejší je dom Ellipson, ktorý je ukážkou architektonického riešenia netradičného domu. Tento projekt bol ocenený v kategórii rodinných domov a získal najvyššie ocenenie César 2003. Ivan Matušík zomrel 20. februára 2022 vo veku 91 rokov.